Tak ja sa volám Miroslav Kotora, pochádzam z Košíc, aj keď dlhší čas žijeme v Kostoľanoch nad Hornádom. Som vyštudovaný stavebný inžinier, čiže ku kresleniu a ako takému projektovaniu, ale skôr technickému mám veľmi blízko. A celý život tak nejak som si vravel, lebo som pozeral na Ujka Maliara, ktorý nebol akademickým maliarom, ale bol vyštudovaným maliarom, vtedy to bola ešte taká doba, tak stále sme mali tú tému, že kedy idem malovať, pretože mňa to stále od malička ťahalo k malovaniu, ja som si kreslil rád, ja som pozeral na jeho veci, na jeho vytvory a vždycky som si to nemôže byť také náročné. Čas od času bežal až nakoniec asi 6 rokov dozadu, tá myšlienka nejak prerastla, kúpil som si prvé platno, kúpil som si v jednom obchodíku nejaké farby, tie sú ešte doma dodnes, pretože to boli skoro nepoužiteľné. Ale začal som nejaké také drobné veci podľa knižiek, potom ten Ujko Maliar začal ku mne chodiť, postupne ma viedol, hovoril, to je dobré, to je zlé, rob takto, nerob takto, tak proste tak nejak ma dotváral, no žiaľ zomrel. A prešlo 6 rokov a tak nejak som sa vyprofiloval ako začínajúci. Ja stále hovorím, že som začínajúci maliar. Som úplne v zárodku, čiže ja mám ešte asi, aj keď už vekom nie, ale som na začiatku nejakej tej výtvarnej cesty a myslím, že postupne ešte mám sa čo učiť a určite zdokonalovať. Čiže ja nejak tvorím, moja tvorba spočívala v počiatku nejaké krajinky. To je taká vďačná téma pre každého začínajúceho maliara. Potom som postupne prešiel cez nejaké voľné kompozície až k portrétom. Navštevoval som aj samostatný kurz na škole užitkového výtvarníctva u pána magistra Kravca Vladislava. Ten kurz tak s prestávkami trval možno 3/4 roka. Prebrali sme zatišie, kresbu zatišia, kresbu portrétov. A teraz som prešiel aj k tým portrétom, no a nejakým ďalším taká vízia je možno nejaké tie figurálne malby, kompozície postav a nejaké, čo ja viem, nejaké ešte abstrakcie by som povedal väčšieho formátu, to by som chcel tak v najbližšej dobe robiť. Tak na tej výstave, ktorá sa plánuje v marci budúceho roku, by som asi chcel vystaviť diela, ktoré som už vytvoril, ale taktiež by som chcel urobiť aj niečo nové, pretože niektoré už diela boli vystavené v Kostoľanoch a nerad by som opakoval to isté. A keďže toto je moja síce prvá výstava v Košiciach, tak takto by som to rozdelil, že nejaké staršie veci plus novšie veci a možno z toho vyjde nejaký zaujímavý výsledok. A ako sa hovorí, budúcnosť ukáže, ktorým smerom sa ešte zlepšiť a čo